12. kolo Molligy odštartovali v stredu predohrávky účastníkov Európskeho pohára. Zatiaľ čo Juventa Michalovce svoj zápas proti Nováčikovi zo Stúpavy odohrá 18. decembra, vicemajster z Dunajskej stredy sa víťazne naladil pred sobotnejšou odvetou 3. kola Európskeho pohára triumfom nad Porubou 28-20. Domáce nabehli na svojho súpera od úvodných minút. Po štvorgólovej šnúre viedli v 7. minúte 6-1 a pokračovali v tlaku. O 5 minút neskôr Poruba stiahla sériou troch presných zásahov na 8-7, no následne im zvlhol pušný prach a do konca prvej časti nedokázali skórovať. Do šatní odchádzali z verenky Viktora Debreho s 10-gólovým náskokom. Ten po zmene strán ešte vyšperkovali na 24-12, na čo hostujúce hráčky odpovedali trikrát v rade, no o víťazovi duelu bolo prakticky rozhodnuté. V domácom drese strelecky excelovali tradičné kanonierky 8-gólové Kata Juhoš a Beatrix Elo. Tým pod vedením slovenského trénera Stanislava Pupíka ťahala najmä autorka 11 presných zásahov Eliška Desortová. Dunajská streda s prehľadom zdolala Porubu a na 3. mieste tabuľky vystriedala Kynžvart. V sobotnejšej odvete potom v rámci 3. kola Európskeho pohára vyhrala opäť nad rakúskym Štokerau 36-18 a postúpila do 8-finále. V ďalších stredajších dueloch 12. kola prehrala Plzeň v Písku 21-29 a Slavia Praha nevyužila náskok 16-9 z prvého polčasu a napokon iba remizovala s Olomoucom 24-24. V sobotu bol v akcii ďalší slovenský zástupca Šala. Cestovala do Zlína, ktorý v aktuálnej sezóne vyhral iba raz. Zlín úspešne zmazal náskok hosťujúcich hráčok, za stavu 2-3 vyrovnala Michaela Kolážová, potom sa domáce presne trafili trikrát a dostali sa do vedenia. Z verenky Petra Pčolu následne opäť stiahli manko. Dokonca otočili zo 70 na 11-10. Po góloch Variašiovej, Königovej a Takáčovej a po presných zásahoch Takáčovej s Ratvajskou odchádzali do šatne s najtesnejším vedením. Nesmierne vyrovnaný boj priniesol druhý polčas, ktorom mala tesne, ale väčšinou mierne navrch Šala. Od 54. minúty však slovenský tím dokázal skórovať len raz. Zatiaľ čo húževnaté domáce 5-krát a to rozhodlo o druhej výhre Zlína v sezóne 24-20. Najúspešnejšími strelkyňami Šale boli trojgólové trio Petra Variašiová, Terézia... Najúspešnejšími strelkyňami Šale bolo trojgólové trio Petra Variašiová, Terézia Takáčová a Katarína Polčíková. V drese Zlína sa darilo najmä 8-gólovej Michaele Kolážovej. Šali patrí po 12. kole 9. priečka a zaznamenala 3. prehru za sebou. V zvyšných sobotnejších dueloch vyhral doma Choržův nad Hodonínom 29-19 a víťaznú šnúru Kynžvartu zastavil po 6 zápasoch Most, ktorý ho na domácej palubovke porazil vysoko 34-19. Mal o účasť v 8-finále Európskeho pohára aj úradujúci slovenský majster Juventa Michalovce, ktorý v prvom zápase v Lvove prehral s Galičankou o 5 gólov. V domácej odvete síce vyhral 22-18, no keďže poľskí rozhodcovia neuznali 23. michalovský gól, do 8-finále postúpil ukrajinský celok.